Takže zdravím vás na dnešnom streame. Na začiatku by som vás chcela poprosiť niekoho, aby ste mi napísali, či ma počujete. Ale mala by to byť asi v pohode. Dneska som si dala záležať a všetky veci som si nastavila vopred. Takže, pozrieme sa do mojej osnovy, zapnúť mikrofón, to som myslím spravila, pozdraviť ľudí na streame. No tak vás idem pozdraviť, Jirka Voráč, zdravím, bohužiaľ nestihnú dnes stream, kouknu na to zítra. Čau Jirka, v pohode, nič sa nestane. Tento stream bude zaznamenaný, takže nebude s tým problém. Jural Kelfner, ahoj. Abel, aj Abel, neviem prečítať tvoje meno, ale čau. Dobre, skôr než prejdeme na samotný obsah streamu, ktorým je generál Andrea Graziani, je to Talian teda, tak si predstavíme celé toto tu, kde sa nachádzate. Takže moje meno je Monika Holičková, som autorka blogu pandorinaskrinka.sk, v ktorom sa venujem moderným dejinám Slovenska. Aj vám tento blog ukážem. Toto je on. Nájdete tu teda rôzne články na tému moderných slovenských dejín, alebo teda československých dejín, keďže to máme spoločné. Okrem blogu existujú aj sociálne siete, tak to nejako vyzerá Facebook. Na Facebooku nájdete rôzne historické informácie. Mám tam takú pravidelnú rubriku 3, historický kalendár, kde uverejňujem výňatky z nejakých dobových dokumentov. Väčšinou sú to teda noviny. Potom tu mám History on Monday, čo je vždycky nejaký super zaujímavý, tematicky ladený citát. Tento mesiac máme teda tému obsadzovanie Slovenska, nakoľko v tomto čase začali prichádzať, teda v decembri začali prichádzať prví legionári na naše územie a Bratislava bola obsadená 30. decembra. A potom tu mám takú zaujímavú rubriku Otázka, miesto, odpovede, kde sa snažím tak provokatívne položiť vám nejakú zaujímavú otázku, na ktorú budete musieť nájsť odpoveď, pretože tak sa človek najviac dokáže naučiť. A niekde som počula, že majstra robí to, keď ježi, ja som to zabudla. No to je jedno. Myslím, že pointa celého toho bola, že majstra robí schopnosť zanechať vo vás otázky. Že učiteľ vám dáva odpovede, majster vám kladie otázky. Áno, ja som si na to spomenula. Dobre. V pohode. OK. A vlastne sme ešte neprešli celé sociálne siete. A ešte tu mám Instagram. Instagramčeky sú veľmi pekné. Hej? A to je ich jediný benefit. Takže poprosím vás všetci like na Instagram a na Facebook a sem tam sa zájsť pozrieť na blog pandorinaskrinka.sk. Čiže budem vám za to vďačná. Ináč, taká technická informácia, kto ste ešte nedali like na tento stream, tak vás poprosím, aby ste to tak teda urobili. Dajte mi prosím vás like, pretože čím viac lajkov to video počas živého vysielania získa, tak tým zvláštnym algoritmom, ktorému vôbec nerozumiem, šírené medzi ostatných ľudí. Dignustilius, dobrý večer. Počujete ma, super. Dobre. Čiže sociálne siete som predstavila a ešte sa teda musím ospravedlniť za psa, ktorý spí. Takže možno budete počuť také chrápanie. A keď nebudete počuť chrápanie, tak možno budete počuť, ako pije vodu, alebo ako cúpka lápkami po plávajúcej podlahe. A tak. Kto máte psa, tak viete. Dobre, teraz by sme mohli prejsť na samotný obsah tohto streamu. Čiže znielka.
Super, že? No, a teda, aby sme to nepočúvali len tak, akože moje rozprávanie na pozadí psačieho chrápania, tak si pustíme aj hudbu? No, ešte nie. Najskôr vás nejak dostanem do úvodu. Takže, čo budeme riešiť na dnešnom streame? Tesne predtým, ako mali byť teda československí legionári z Talianska odoslaní na územie Československa, udiala sa taká neobvyklá udalosť, ktorá zostáva zahalená rúškom tajomstva. Veliteľ našich talianských legií bol bez udania konkrétneho dôvodu talianským vrchným velením odvolaný. Vyzerá to teda tak, že za jeho odvolanie mohol ten istý človek, ktorý ho pravdepodobne do funkcie doporučil, teda generál Milan Rastislav Štefánik. Ale začneme teda pekne po poriadku a vráťme sa do roku 1916, kedy sa začína písať Štefánikov príbeh v Taliansku. Teraz si môžeme dať hudbu. Dobre, že? Takže zo srbského frontu sa Štefánik vrátil v katastrofálnom zdravotnom stave. Jeho aktívna vojenská služba bola nemožná. Keby bol teda obyčajným vojakom, zrejme by bol z armády prepustený a stal by sa vojnovým veteránom. Ale to teda Štefánik nemal v záujme. Spolu s Masarykom a Benešom plánovali na troskách Rakúsko-Uhorska vybudovať nový štát. No ale na to potrebovali Rakúsko-Uhorsko najskôr vojensky poraziť a na to potrebovali armádu. Cez svoje styky vo Francúzsku sa Štefánikovi podarilo získať poverenie od francúzskej vlády pre zahraničné misie, plnil rôzne úlohy pre francúzsku armádu, väčšinou hľadal zajacov z radov rakúsko-uhorských vojakov, ochotných bojovať vo francúzskej armáde. Alebo inak povedané, zháňal Francúzom meso pre kanóny. Bola to ideálna pozícia, počas ktorej mohol znásobovať počty budúceho československého legionárskeho vojska. Jeho prvou destináciou sa stalo Taliansko. Z Paríža odišiel v marci 1916. Táto cesta je pre náš príbeh o generálovi Graziani veľmi dôležitá, pretože sa počas nej Štefánikovi podarilo preniknúť do najvplyvnejších talianských spoločenských kruhov a vybudovať si tam dobré kontakty ako v armáde, tak medzi politikmi. Francúzsky pilot sa v Taliansku aktívne zúčastňoval aj bojových letov, počas ktorých pokračoval vo svojej psychologickej vojne, ako to predtým plánoval robiť v Srbsku. Na tomto mieste by bolo vhodné povedať, čo je to tá psychologická vojna. Ide o formu mediálnej manipulácie, ktorej cieľom je destabilizácia nepriateľských armád. Počas prvej svetovej vojny boli týmito médiami letáky a iné tlačoviny zhadzované z lietadiel. Bola to vlastne taká prvá primitívna forma hybridnej dezinformačnej vojny, ktorú zažívame dnes. S tým rozdielom, že v hybridnej vojne je vojakom každý z nás, v tej dobe to boli iba muži na fronte. 29. apríla Štefánik na hlavy rakúsko-uhorských vojakov zhodil 3600 letákov, ktoré boli napísané v slovanských jazykoch a vyzývali vojakov, aby sa vzdali dohodovým armádam. V tejto činnosti pokračoval aj v máji. Na mieste pozorovateľa sa k oblohe vzniesol na ťažkom bombardéri Caproni aj 4. a 7. mája 1916. Letáky pre Čechov a Slovákov zostavovali spolu s Edvardom Benešom ešte v Paríži. V júni 1916 si Beneš poznamenal do denníka. Pozor, čeština. Z Itálie prichádza správa, že naši vojáci sa vzdali následkom Milanova prohlášení, ktoré hodil na fronte. Štefánik mal po návrate do Paríža podrobné informácie o talianskej politike. Napríklad 23. júla hovoril Benešovi, teda aspoň podľa záznamov v Benešovom denníku, o dohode Talianska s Rumunskom, ktorá teda spôsobila pripojenie Rumunska k dohodovým mocnostiam. Nakoniec sa tak stalo 17. augusta, kedy bola uzavretá tajná dohoda s Rumunskom, Francúzskom, Talianskom, Ruskom a Veľkou Britániou. O niekoľko dní neskôr Rumunsko oficiálne vstúpilo do vojny proti ústredným mocnostiam. A otázka znie, či sa Edkovi v tej dobe pochválil aj s tým, že sa v Taliansku stihol zasnúbiť. No,
A práve jeho zásnuby môžu byť príčinou tak výborných kontaktov, ktoré si Štefánik v Taliansku začal budovať už v roku 1916. A teraz je priestor na znielku. OK. A aby sme tu nesedeli takto potichu a nepočúvali chrápanie môjho psa, tak si pustíme zase hudbu. Ja sa z toho vytešujem, lebo sa mi podarilo zistiť v OBS-ku, kde sa to nastavuje. Štefániková snúbenica bola markíza Giuliana Benzoni, sympatická vnučka známeho talianského politika Martiniho, myslím, že tak nejak sa číta jeho meno. Tento pánko bol v politike 20 alebo 30 rokov, čiže známa firma v Taliansku. Jej vysoké spoločenské postavenie Štefánikovi otvorilo dvere do najvplyvnejších talianských salónov a dokonca ku kráľovi. Mohlo by sa zdať, že Giuliana bolo iba také mladé dievča z bohatej talianskej rodiny, ktoré sa bláznivo zamilovalo do neznámeho francúzskeho dôstojníka, ale to by sme ju veľmi podcenili. Sergio Tacer v knihe Vlastenci alebo zradcovia píše, že pre svojho detka, ináč mimochodom to je táto kniha, neviem, či ju vidíte, snáď ju vidíte, je to veľmi dobrá kniha, určite si ju kúpte. Teda keď vás zaujíma Československo. Takže tento pán Tacer píše, že Giuliana plnila úlohu poslička tajných správ, pohybovala sa medzi francúzskym a anglickým veľvyslanectvom a rýchlo sa stala expertom na rímsku politiku, ovládala niekoľko jazykov a vynikala vysokou inteligenciou. Masaryk ju neskôr na lanoch svojej archivárke opísal slovami čeština alert: je hodná holka, nadaná, má takový praktický, reálny smysl politický, že by dobre mohla byť ministrem. Štefánik ju zase Masarykovi predstavil v liste týmito slovami: dôverujte jej, zná dobre Itali, je neoceniteľná. Ja napríklad dodnes neviem, či Štefánik použil Giulianu na to, aby získal vplyv v Taliansku, alebo Giuliana použila Štefánika na to, aby Taliani získali vplyv v Československu. Ale to je téma na iný stream. Ináč, môžete písať do chatu, že čo si o tom myslíte, ak teda trošku máte načítané vzťah Giuliani a Štefánika. Náš talianský kapitán Jan Šeba, ktorý sa podielal na budovaní československých légií v Taliansku, opísal Štefánikovú prácu v roku 1918 takto. Štefánik obsadil brzy rozhodujúci politické salóny v Rímne, kde brilantní argumentácii své jemné výrečnosti stal sa ministrem bez konkurence a zvíťazil na celej čáře. 2 roky po zoznámení sa teda Štefánikovi s Giulianou a jej teda pomocou podarilo nemožné. Taliansko, ktoré malo dovtedy odmietavý postoj k vytvoreniu československých légií so zajacov na svojom území, otočilo o 180 stupňov. Nie len, že légie povolilo budovať, dokonca ich vrchné velenie predalo priamo do rúk Československej národnej rade. Teda aspoň oficiálne. Ako to bolo neoficiálne, si ukážeme za chvíľku. Taliansko ako prvá krajina dohody medzinárodne legitimizovalo Československú národnú radu, ktorá zastupovala v tej dobe ešte neexistujúci štát. Do jednotiek bolo zaradených asi 20 000 vojakov. Po podpísaní prímeria sa so zajatcov vytvorili ďalšie tzv. Domobranecké prápory v počte asi 60 000 vojakov. Takže nebola to úplne malá armáda. Jan Šeba píše: zájem o nás byl takový, že slavnostního odevzdání práporu 24. května se zúčastnila celá vláda, diplomatický spor i Sonino. Neviem, či sa to tak číta, dúfam, že hej. Bol to minister zahraničných vecí v Taliansku. Jeho nikto
nikdy do tej doby pri venku na slávnosti nevidel. Bývalý komisár Národnej rady v Ríme, R. Gabriš, píše: Jeho misia v Ríme končila sa nečakaným úspechom. Povolenie československých légií, uznanie Národnej rady a vyhlásenie Slovákov aj Čechov za spojenecký národ bolo v Taliansku dielom generála Štefánika, čoho dosah vie oceniť len ten, kto prežil krušné časy a pomery, v ktorých sme sa domáhali práva na oslobodenie. Slovensko v prvom rade generálovi Štefánikovi môže vďačiť, že v čase najkritickejšom disponovalo dvoma divíziami československých légií z Talianska. A pomaličky plynulo prechádzame na ďalšiu kapitolu, a to znamená znielka. Kontrolujem chat. Oh, prišiel Carlos Benda, priatelia. Ináč, aha. Zabudla som ti napísať. Nezabudla, ale nemala som čas. Napíšem ti v priebehu týždňa. Lebo pre tých, čo viete, tak Carlos je taký, neviem, ako to nazvať. Poradca. Fitness poradca? Neviem, aká je tvoja funkcia. A Aleš Sofin, hezký večer. Čau. Takže keď chcete niečo spraviť so svojím životným štýlom a s svojou, neviem, kondičkou, tak kľudne napíšte Carlosovi. Ináč nemyslím si, že ti tu robím, neviem, akú reklamu, lebo toto kúka 5,5 ľudí, takže z toho jeden si ty. Takže nečakaj nejaké akože brutálne telefonáty teraz. OK. Takže pokračujeme ďalej. Pokračujeme témou generál Gracianni. V úvode tejto kapitoly začnem citáciou z knihy Jindřicha Krečí Vznik a vývoj Československej legie v Itálii. Je to teda kniha z roku 1924. A čeština alert, hej. Aby sa mohli uplatniť skvielé vlastnosti vojska, k tomu je potrebné dobré organizace, výzbroje a dobrého velitele. Naše armáda v Itálii měla štěstí, že dostalo se jí velitele obdaženého nejskvělejšími vlastnostmi ducha i srdce, hrdinu v pravém slova smyslu, vůdce vojensky vysoce vzdelaného a ve válečnictví zkušeného a k tomu muže, jenž duchu našeho vojska a jeho cílům plně rozuměl a přilnul s celým svým nadšením k němu i k věci a ideálům, pro které toto vojsko šlo se zápalem do boje. Tak toto bol, priatelia, opis generála Gracianni. Celým menom teda generál Andrea Gracianni sa narodil v mestečku Bardolino 15. júla 1864. Ako 17-ročný nastúpil na vojenskú školu, ktorá predurčila jeho kariéru. V roku 1885 to mal, myslím, nejakých 17 rokov, ale nechcem hovoriť hladiny, keď tak si to vyrátajte, sa zúčastnil vojny v Eritreji. Teraz si predstavte, že normálne 17-ročný chalan sa zúčastní nejakej vojny, hej? Krátko pracoval na ministerstve vojny v Ríme a vyskúšal si aj prácu učiteľa na vojenskej škole v Turíne. Prvá svetová vojna ho zastihla v hodnosti podplukovníka. Pre svoje vojenské úspechy na fronte rýchlo dosiahol hodnosť generála. Ináč, keď som si o ňom hľadala nejaké informácie, mňa až tak úplne nezaujímajú tie to, kde presne pôsobil, v jakých armádach. Ale myslím, že to bolo v roku 1915. Niekde v Taliansku vypuklo zemetrasenie a jeho armáda sa nachádzala v blízkosti tej postihnutej oblasti a on vlastne behom nejakého týždňa robil nejakú humanitárnu sanáciu tej oblasti, čiže pre ľudí postavil nejaké provizorné ubytovanie, nie on sám osobne, ale tí vojaci, ktorých mal na starosti.
A takisto tam obnovili aj nejaké zásobovanie civilov vlastne potravinami. Čiže tam ho mali veľmi radi v tej oblasti, kde sa to stalo. 11. Ináč túto historku hovorím kvôli tomu, lebo ako sa budeme ďalej dozvedať informácie o tomto generálovi, tak bol to taký rozporúplný hrdina svojej doby. A ešte viac dnešnej doby. 11. apríla 1918 sa stal veliteľom z novovzniknutej Československej legionárskej armády, ktorá síce oficiálne nebola podriadená talianskému veleniu, ale Československej národnej rade. Také zmluvy sme si teda s Talianmi podpísali. No neoficiálne si Graciani vytvoril štáb výhradne z talianských dôstojníkov a Národná rada nemala prakticky žiadny vplyv na organizáciu armády. Inak to bol obľúbený, charizmatický veliteľ, ako sme mohli počuť aj v úvode v tej citácii z tej knihy Jindřicha Krejčí. Bol veľmi nadšený myšlienkou Československa, ale pre objektivitu treba povedať, že o projekte Československo sa zrejme dozvedel až vo chvíli, kedy bol menovaný veliteľom našej armády, ale nadchol sa preň o to intenzívnejšie. Zvlášť ho asi tešila istá nezávislosť a sloboda od talianského vrchného velenia, keďže sa priamo zodpovedal Národnej rade, a teda nie Talianom. Aspoň on teda nadobudol taký pocit, čo sa zrejme ukázalo neskôr ako chyba. O svojich chlapcov, ako nazýval vojakov, sa príkladne staral a medzi legionármi sa tešil veľkej popularite. Volali ho Il nostro babbo, čo znamená náš otecko. Google Translator. Patril k tzv. Útočným generálom, pri každej príležitosti zdôrazňoval, že sa s legionármi do Prahy prebojuje. Takýto postoj bol našim legionárom veľmi sympatický. Zároveň bol zástancom prísneho vojenského poriadku a prejavy neposlušnosti v armáde nestrpel. Väčšinou vyhriešil tým najprísnejším možným trestom, ktorý mu vtedajšie zákony vojenské umožňovali, teda trestom smrti. Existuje teda o ňom taká povesť, že trest smrti nadužíval, hej? Neviem, teda není to povesť, je to normálne napísané v talianskej Wikipédii. S tými popravami sa proste nejak... nerobil si s tým starosti, no. No a tu niekde môžeme naraziť na prvý rozpor s Československou národnou radou. Tá sa snažila predovšetkým našich vojakov zachovať pre boje v samotnej republike, kdežto generál Graciani mal tendenciu hnať vojsko do bojov a tým ho postupne oslabovať. Jozef Logaj v knihe Československé légie v Itálii z roku 1922 píše: Buď však dle pravdy řečeno, že snahou a zvlášť doktora Beneše bylo využití našich síl účelne nikoliv hnát pomierne malý počet našich legionárov do beznadejných bojov. Tento názor zdieľalo, pokud je mi známo, i najvyššie italské veliteľství. Mimochodom, rovnaký rozkaz od Masaryka dostal aj náš francúzsky generál Jeannin na Sibíri. Prvoradou úlohou našich generálov malo byť zachovanie vojska pre potreby novovzniknutého Československa. To sa až tak nezlučovalo s Gracianiho predstavou použitia našej armády. No ale zrejme poslednou kvapkou v pohári trpezlivosti ako Národnej rady, tak talianského hlavného velenia bola poprava československých legionárov v Barbarano. Hej, náš otecko si dovolil teda popraviť niekoľko československých legionárov, ako to mal vo zvyku už aj z predchádzajúcej svojej činnosti. Popravovať sa malo za vzburu. Vieme, že legionári často reptali hlavne na stravu a na celkové pomery. Takéto reptanie, kritizovanie a sústavné sťažovanie sa na niečo sú typické pre našu československú mentalitu a u nás tomu samozrejme nikto nepripisuje žiadnu váhu. Tak ako sa Briti rozprávajú o počasí, tak my sa furt na niečo sťažujeme. Patrí to k našej kultúre. Lenže... Lenže Graciani mal svoj štáb vytvorený výhradne z talianských dôstojníkov a nehovoril ani česky a už vôbec nie slovensky. Je teda pravdepodobné, že si chovanie vojakov vysvetlil nesprávne.
Spočiatku jediným Čechom, ktorý robil akéhosi styčného dôstojníka, bol kapitán Jan Šeba. Neskôr sa podarilo do Gracianiho štábu pretlačiť aj zo pár československých dôstojníkov, ale tí boli teda odsunutí do akejsi role prekladateľov, hej? Takže je vysoko pravdepodobné, že si celú túto situáciu v Barbarano taliansky veliteľ vysvetlil ako neposlušnosť a pokus o vzburu proti veleniu, alebo mu proste to sťažovanie už začalo liesť na nervy a nariadil exemplárnu popravu. 7 alebo 8 vzbúrencov, Wikipédia hovorí 8, Jozef Logaj píše 7, mala popraviť jednotka československých legionárov na priamy rozkaz generála Graziani. Jozef Logaj o tejto udalosti píše. Veľká kopa českého textu, takže... Náš jeden oddíl na základe rozkazu generála Gracianiho vykonal na nich krutý ortel. Sa přesvědčen, že voják, byť i v zázemí, jakmile složí přísahu, musí plniť rozkazy. Graziani v prípadu u Barbarano se prenáhlil, a to jedine z toho dôvodu, že považoval nesmyslné pobužování několika hochů za vzpouru, ktorá se v těch dobách v italské armáde přestala smrtí. U Barbarano to nebyla úmyslná vzpoura rozvrátiť armádu, nýbrž naprostá lehkomyslnosť. Stačilo zaisté rušitele kázne z vojska odstraniť včas a postaviť je pred řádný válečný soud. Však prípad u Barbarano měl také svoje dobré účinky. Nespokojenci umlkli a konečne uznali, že armáda potrebuje klidu. No kto by neumlkol, keby tak akože pred vašimi očami odstrelia 8 ľudí za obyčajné sťažovanie sa na niečo. Asi väčšina z nás by zostala ticho. Ale to nebol jediný dôsledok týchto poprav. Talianska Wikipédia uvádza, že Graziani bol odvolaný potom, ako Štefánik zaslal formálny protest najvyššiemu vojenskému veliteľstvu ako reakciu na popravy. Nepodarilo sa mi túto informáciu overiť cez nejakých externých zdrojov, takže snáď má talianska Wikipédia pravdu. Štefánik, ako som vám už opísala v úvode tohto streamu, mal v Taliansku vybudovanú takú pozíciu, že stačilo slovo a jeho žiadosti sa plnili. Z listu, ktorý napísal v septembri 1918 Masarykovi, je nám známe, že si uvedomoval nedostatky, ktoré Graziani má. Píše o ňom toto. Generál Graziani je naprosto čestný človek a dobrák. Otec vojska, ale fanatik. Často streštený. To je strašné slovo. Nevždy rozvážny, nám absolútne oddaný, ale jeho oddanosť niekdy škodí. Není dosť politik. Čo myslel Štefánik tou streštenosti, sa dozvedáme z článku uverejdenom v slovenskom denníku z 1. marca 1931, ktorý bol mimochodom publikovaný pri príležitosti Gracianiho smrti. Tento vysoký, urastený vojak zo severnej Itálie s impozantnou šedivou bradou bol vždy vojakom telom i dušou a mal vždy srdce na pravom mieste. Vojaci o ňom hovorili, že má vlastne dve srdcia. Jedno srdce tigrovo a druhé srdce dieťaťa. Bol pravým vojakom prísnej disciplíny, ale pritom otcovsky nežne pečoval o tých, ktorých mal na starosti. Odpustil im všetko, nikdy však zradu vlasti a zbabelosť. Pri ústupe italského vojska u Caporetta sadol do auta a chcel zastaviť ústup, strieľajúc do utekajúcich, šarža nešarža, ako o ňom rozpráva válečná legenda. No, generál, ktorý strieľa do vlastnej ústupujúcej armády, asi nie je úplne to, čo by ste v Československu chceli mať. Taliani však nemali právomoc odvolávať dôstojníkov v talianských československých légiach, pretože tie podľa zmluvy, ktorú uzavrel generál Štefánik s talianskou vládou, spadali pod velenie Československej národnej rady. Okrem toho veliteľom všetkých československých légií bol v tom čase francúzsky generál Jeannin. Kto teda dal súhlas k tomu, aby bol Il Nostro Babbo zbavený velenia? Skúste si tak akože tipnúť. Nebudem na to čakať, lebo určite mám spomalený internet a kým sa k tomu dostanete, tak prejde aj 10 minút. Ak ste typovali Edvarda Beneša, tak ste typovali správne.
Odvolanie nakoniec odsúhlasil Edvard Beneš, na celú situáciu si vo svojich memoároch zaspomínal takto. Dne 21. alebo 21. října, pardon, ešte raz. Dne 21. října došiel mne náhle telegram italského generalisima, generála Diaze, alebo Diace, že byl nucen zbaviť z príčin služebních generála Gracianiho velitelství naši divize a že navrhuje na jeho místo za velitele generála Piccione. Nechtěl jsem nejprve dát souhlas k tomu opatření ze zásadních důvodů. Podle naší smlouvy s italskou vládou nemělo nejvyšší velení bez předběžné dohody s náma práva k takovému opatření. Věda však, že se naše divize zúčastní co nejdříve vážných operací na frontě, telegrafoval jsem svůj zatímní souhlas, aby z dlouhého jednání nevznikla krize ve velení našeho vojska a pohroma při operacích. Ježišmarja. No, Beneš vedel písať proste strašne dlho. Graciani teda bol odvolaný, toto odvolanie odsúhlasil Beneš a pravdepodobne celý ten odvolávací proces odštartoval Štefánik po poprave teda československých legionárov. Graciani niesol svoje odvolanie veľmi ťažko, hovorí sa, že preplakal celú noc a odvolaniu obľúbeného generála sa nepotešili ani československí legionári. Jozef Logaj píše: Snad se Graciani dopustil nejaké taktické chyby a ta jej stála v úcovství. Byl odvolán za souhlasu Národní rady v Paříži. To Graciani bolestne nesl a nijak se tým netajil. Na jeho místo naznačený generál Piccione netešil se u našeho vojska takové oblibie. Odvolání Gracianiho přijali naši vojáci s neklidem. Takže, nebol to generál Graciani, kto s prezidentom Masarykom víťazoslávne vstúpil na oslobodené územie. Tejto pocty sa nakoniec dostalo generálovi Piccione, ktorý nebol u nášho vojska tak obľúbený a nemal ani také vojenské kvality ako Graciani, ale rozhodne bol viac politik a diplomat. No a keďže Piccione sa na Slovensku zúčastňoval nielen štátnických akcií, ale dokonca bol prítomný aj na rokovaniach slovenských županov, zrejme bol lepšou voľbou. Ťažko povedať. Nakoniec to bolo aj tak jedno, lebo Beneš s Masarykom preferovali spojenectvo s Francúzskom. Taliani boli nakoniec z republiky vytlačení francúzskou vojenskou diplomáciou. Aj keď Taliansko prispelo k zrodu a vyzbrojeniu československej armády a poslalo vojenskú misiu vedenú generálom Piccione, videlo, že jeho pozícia je silne oslabovaná v porovnaní so širokou vojenskou diplomáciou Paríža v nových stredoeurópskych a balkánskych štátoch. Píše talianský žurnalista Sergio Tacer v knihe Vlastenci alebo zradcovia, ktorú som vám ukazovala. No. Po vojne v roku 1923 sa Graciani stal generálporučíkom fašistickej milície, teraz taliansky názov, Milícia Volontaria per la Sicurezza Nazionale, čo mali byť dobrovoľné milície pre národnú bezpečnosť. Navštívil našu krajinu trikrát, od prezidenta Masaryka dostal za zásluhy pri budovaní československých légií v Taliansku v roku 1925 Řád Bílého lva prvej triedy. Čas na znielku. Mňa. OK, čekneme chat. Aj tu sa toto rozpísalo. Líbilo sa mi, Carlos Benda píše, líbilo sa mi tvoje posledné video o očkovaní histórie. Som videl celé, super, jen tak mimochodem. O, díky. Ale zrovna toto video nemalo veľký úspech. Ale Sofín, to mi pripomnilo film Diktátor, jak tam nechával popravovať lidi. No, ono tých diktátorov v armáde bolo v prvej polovici 20. storočia asi viac.
Carlos Benda odpovedá Alešovi Saladin Madafaka. Tak, tomu nerozumiem. Okrem tomu Madafaka tomu rozumiem, hej. No. Prejdeme ďalej. Pustíme si obličku. Lebo pes chrápe. Nie je to ešte všetko, čo tu mám napísané o generálovi Graciani. Ešte zaujímavejšie ako jeho život bola jeho smrť. Jeho osud sa završil v roku 1931 za rovnako záhadných okolností, aké sprevádzali jeho náhle odvolanie. Správu o jeho smrti priniesol slovenský denník Takto. Ináč vlastne to si môžeme otvoriť aj a pozrieť si to takýmto spôsobom, aby ste ten článok videli. A mi to bude chvíľku trvať, kým to nájdem. A to som si myslela, že som na tento stream pripravená. Toto je ono. Máme článoček. Generál Andrea Graciani mŕtvy. Tragická smrť cestou vlakom. Život organizátora našich italských légií. Z Ríma 28. februára. Pri železničnej trati Florencia Prato bola včera ráno nájdená mŕtvola bývalého veliteľa armádneho zboru 67-ročného generála Andrea Gracianiho, ktorý teraz bol generálom fašistickej milície. Zdá sa, že generál Graciani vypadol v noci z vagóna, keď sa dvere vagóna nešťastnou náhodou otvorili. Graciani bol na ceste za svojou rodinou do Verony. Toľko teda správička z novín. Podľa vyšetrovania mal mať pri sebe vyše 5000 lír v hotovosti. Predpokladalo sa, že generál si pomýlil dvere toalety s dverami vagóna, ktoré otvorila a vypadol z vlaku za jazdy. Táto teória bola rýchlo spochybnená, pretože patril k pravidelným cestovateľom vlakom, takže vedel, ktoré dvere kam vedú. A navyše jeho telo bolo objavené na opačnej strane zrázu, ako bol smer cesty. Napriek tomu bolo vyšetrovanie náhle uzavreté a jeho smrť bola označená za nešťastnú náhodu. Vypadnúť z idúceho vlaku nešťastnou náhodou, to sa mi celkom ponáša na to naše československé vyskočiť z okna nešťastnou náhodou. Ale kto vie? Možno, že bol opitý a skutočne si pomýlil dvere? No a potom s telom niekto mohol manipulovať a prípadne ho presunúť na inú stranu násypu. Aj keď v tom prípade by asi 5000 lír nenechal len tak akože ležať pri ceste. Takže náš generál Graciani mal takýto záhadný koniec. A teraz je to všetko, čo som mala pre vás prichystané. Dneska som sa snažila, aby to bolo čo najrýchlejšie, takže dúfam, že ste stíhali tie informácie. Minulo to bolo hrozne dlhé. Carlos Benda. Tá jeho smrť to znie ako práce Pinky Blinders a viem, čo myslíš, ten seriál, ktorý som nevidela. Okej. Okay. No, tá jeho smrť je každopádne podivného charakteru. Nebolo to lúpežné prepadnutie, lebo všetky peniaze nechali pri ňom, ale asi to nebola nešťastná náhoda. Ešte by to mohla byť samovražda, ale otázka je, že či by v tom prípade nemal pri sebe aj nejaký list na rozlúčku, čo sa nenašlo teda. Lebo väčšinou človek nedostane akútne nutkanie sa za sebe vraždiť len tak. Väčšinou máš nejaký čas na to, aby si napísal list na rozlúčku alebo vysvetlil nejak svoje konanie. Takže aj tým je to zvláštne, že vlastne to vyšetrovanie bolo zastavené. Aj napriek tomu, že sa nepodarilo nejak spoľahlivo preukázať tú nešťastnú náhodu.
A Boh vie, koho nasral pán Graciani. Bol očividne také prchkejšie povahy. Dobre. Keďže nemáte žiadne otázky, tak by sme to mohli ukončiť. A dneska som to stihla. Čo, za 40 minút? Koľko trvá stream? Mám 54 minút, ale to bolo aj s tou polhodinkou na začiatku. Ale Sofín, třeba bylo WC obsazené a potreboval moc čúrať, že si řekl, že sa vyčúrá ze dverí vlaku. A co kloto? Vidíš, toto ma nenapadlo. Ale v tom prípade by zrejme mala mŕtvola otvorený poklopec alebo niečo také, nie? Alebo spustené gate. Záleží, čo chce robiť, či malú alebo veľkú. A to sa, možno, že mala, ale nedočítala som sa to. Nedočítala som sa to, v akom stave bola mŕtvola. Jediné, čo som našla, bolo, že bol v uniforme tej milície. Čiže aj keby to malo byť nejaké lúpežné prepadnutie, tak si asi dvakrát rozmyslíš, že či chceš prepadnúť nejakého policajta fašistického, alebo nie. Keby bol aspoň v nejakom normálnom civilnom oblečení, tak to berem, že okej. Gnut smaž, byl to darebák a tak také skončil. Žiadny Ital nikdy nebyl pravý vojak, pouze karikatúra. Ježiš. No, k tomu sa nebudem vyjadrovať. Italové zradili každého spojence, ktorého mieli. Čo ti ja viem? Tu sa nedá asi úplne takto zovšeobecniť. A tak, ako som písala Jirkovi Voráčovi do komentáru, lebo na YouTube-ku máte aj takú záložku komunita. A to si môžeme aj ukázať. Aha. Teraz uvidíte môj YouTube kanál, koho všetkého sledujem. No, máte tu takú záložku, že komunita. A to sa správa normálne jak Facebook, alebo hoci čo, že môžete tam písať statusy a tak. A presne toto sa objavilo aj v komentároch, ktoré by mi mohlo aj zobraziť, nie? No dobre. V komentároch pod týmto videom, a bola to vlastne diskusia medzi mnou a Jirkom Voráčom, on tam presne písal toto, že ten Graciani bol fašista a bol akože taký čudný človek. Nie, toto som chcela otvoriť. A ja som mu na to napísala, že to nie je úplne akože historicky správny pohľad, pretože v histórii platí asi viac ako v čomkoľvek inom, že môj hrdina je pre teba darebák a naopak tvoj darebák je pre mňa hrdina, hej. Čiže tí československí legionári, ja som nenašla jediného krivého slova, že by povedali o Graciani generálovi. Čiže oni ho mali fakt radi. Aj napriek tomu, že bol aký bol. Ale tešil sa veľkej popularite, no. A vlastne v prípade, že bol nahradený, keď bol vlastne nahradený generálom Piccione, tak toho moc radi nemali, no. Jednak ho asi ani nepoznali, lebo to nebol žiadny známy generál. A no, nemali ho proste radi. Jose 42. Máš dobré hr. Občas sa podarí, hej. Gnut smaž v každej válce, ktorou vedli. Vieš čo? Ja ti ani nemám prehľad, aké války viedli Taliani. Určite ich bolo veľa. A neviem, že ako sa zachovali voči svojim spojencom. Každopádne, ak narážaš na vzťah medzi Československom a Talianskom, tak to bolo také obojstranné, hej? Tí Taliani nebudovali pre nás legie pre Štefanikové modré oči, hej? Oni chceli mať takisto podiel na vojnovej koristi, hej, na rozpade Rakúsko-Uhorska. Tiež chceli mať vplyv v strednej Európe, tak ako to usilovalo Francúzsko. A je pravda, že Giuliana odklonila Štefánika od tejto francúzskej linky a začal presadzovať skôr vplyv Talianska. Respektíve Štefánik mohol mať nejakú predstavu, že by aj Taliansko mohlo mať vplyv v Československu, viac na Slovensku, pretože Taliani boli bližší mentálne Slovákom. Jednak
Slováci boli tiež katolíci a takisto boli takí konzervatívnejší. Čiže tí Taliani očakávali, že budú mať vplyv v Československu. No ale Francúzi ich úplne vytlačili. Francúzi boli pažraví po vojne, no. Čiže Francúzi si celú strednú Európu obsadili a Taliani museli sa pobaliť a museli odísť nakoniec z Československa. Čiže oni boli právom nahnevaní na Československo. Hej. A Masaryk sa to veľce snažil potom nejako fixnúť. Beneša veľmi neznášali Taliani. Mali pocit, že Beneš ho klamal. Takže s ním sa vôbec ani nebavili. Čiže musel do Talianska chodiť Masaryk. A v rámci toho udobrovania si Talianov, tak napríklad vyznamenanie vysoké štátne československé dostal aj Benito Mussolini. Čo sa nevie. Myslím, že v roku 21 alebo 25. Čiže snaha bola, ale Taliani v momente, ako zistili, že nebudú mať v Československu žiadny vplyv, tak od Československa dali ruky preč. Ale asi im to netreba nejak extra vyčítať, pretože, neviem, štáty nerobia to, čo je správne, ale to, čo je pre nich nevyhnutné. Čiže zrejme nebudeš podporovať v rozvoji nejakú krajinu, keď z toho nič nebudeš mať. Vykašle sa na to. Dignus Tilius dôstojníci páchali samovraždy zastrelením. Skôr bol pre niekoho nepohodlný. No, vyzerá to tak. A musel byť nepohodlný pre niekoho, kto mal vplyv na to vyšetrovanie potom, lebo vyšetrovanie bolo tak náhle zastavené. Ale teda neviem. Toto som našla iba na Wikipédii talianskej, kde má celkom, ja vám to môžem aj dať do četu, kde má celkom dobrý článok. Taký obsažný. Len si to musíte šupnúť do prekladača, keď neviete taliansky. Tu sa vlastne dočítate aj podrobne o jeho vojenskej kariére, čo mňa až tak nezaujímalo. A takisto sa tam dočítate aj o tých popravách, ktoré nadužíval. No. Ale tak zase aspoň mal rešpekt v armáde a poriadok. No. Ináč, popravy v tej dobe v talianskej armáde neboli niečo nezvyčajné, hej? Oni sa diali. A teda Graciani sa pohyboval v medziach toho, čo mu ako keby vojenské zákony umožňovali. Ale nám sa to nepáčilo, hej? Nám, Čechoslovákom, my sme neboli na to ako keby zvyknutí. A nie, že sa to nepáčilo legionárom, pretože tí, ako sme videli, ešte dokonca tie popravy aj vykonali. Skôr sa to nepáčilo Československej národnej rade, no. Tam bolo s tým Gracianim viacej problémov. Asi najväčší problém bol ten, že on naozaj chcel bojovať s tou armádou, kdežto Československá národná rada, aj teda samotný Štefánik, oni sa snažili tú armádu držať ako keby bokom od tých bojov, aby v čo najväčšom počte a najlepšie vybavená došla potom do Československa. No a na tom sa vlastne dohodol Štefánik aj s talianským velením, čiže generál Graciani si to tak nejak akože predstavoval ináč trochu. Ale Sofín, no respekt bych to nenazýval. A tak zase vieš, keď niekoho voláš náš otecko, tak asi to nebude niekto, koho nebudeš mať rád. Vieš, že to, čo sa nám zdá ako nepripustné a neviem čo, tak to tým legionárom mohlo vyhovovať. Vyzerá to, no ja som nenašla som, že by československí legionári, keď písali nejaké memoáre, alebo pamäte, alebo hocčo, alebo knihy o talianských legiách, ja som nenašla krivého slova na toho Gracianiho. Všetci si ho tam chválili, že aký bol super a neviem čo, a všetci boli pohoršení extrémne tým, že bol zbavený velenia. Ale je pravda, že takého človeka si neviem úplne predstaviť na Slovensku. On by asi mal veľký problém rešpektovať demarkačnú líniu. Čiže by neustále sa dostával do konfliktov s Maďarmi alebo s Poliakmi.
čo by určite nepôsobilo dobre, lebo už to, že sme fajtili s Poliakmi, nepôsobilo dobre na medzinárodnej scéne. Západní spojenci boli pomerne rozčarovaní, že Československo vedie vojnu nielen proti Maďarom, ale aj proti Poliakom, hej. To nám teda neprispievalo k dobrej prestíži. Dobre, priatelia. Čiže to je všetko, čo ja som mala nachystané. V budúcom streame, ak niekedy bude nejaký, vám poviem niečo o tom, ako sa legionári z Talianska dostali na Slovensko a ako okupovali územie Moravy a Slovenska. No, môžete si dovtedy pripraviť nejaké otázky na túto tému, až vás to zaujíma. A dneska by sme sa teda spolu rozlúčili. Ďakujem vám, že ste tu strávili so mnou hodinu 05 a dúfam, že ste sa dozvedeli niečo nové, čo ste zatiaľ nevedeli. Nezabudnite dať like na tento stream alebo na toto video a ak máte nejaké otázky, tak vás poprosím, napíšte ich do komentára po toto video, ja sa k nemu určite vrátim a na otázky odpoviem. Prípadne ich zaradím do budúceho streamu. Dobre. Takže ešte si dáme znielku. A znielka. A rozlúčime sa. Takže salut.